dneska Daily Viny. A ďakujem, že ma odoberáte, sledujete môj kanál. Zanechajte mi na tomto videu odber, like a my ideme hrať. Dneska mám aj jeden taký quest, že môžem získať tie nové 3 star nova dropy. Musím sa vyhýlovať, ale si ho zmenil, lebo ten quest je úplne na prd. Bibi. To je asi výhoda na Bibi, že keď mám tú červenú, to mám rýchlejšie bežať. Bum. Bibi, baba. Bim, bim. Bum! Bum! Nie! No tak sa mŕtvy nevadí. Mal Sirius nejde zabiť. To je normálne nesmrteľný brawler. Musím zmeniť ten quest. Switch. 80 pohárikov. To bude ľahšie. Bibi nejdem. To je Damiena. Keby ste sa pýtali, odkiaľ som získal Damiena, som si ho switchnul a mal som dosť veľa kreditov a získal som ho proste. Je tu ešte niečo Damiene. Mňa zajíma, že prečo hráme kitku? On je hrozný kit. No tak som mŕtvý. Nič. 9. miesto. Nejdem ani s Damienom. Otis. A neviem, škoda, že žiadny skin. Slova idem. Idem knockouty. Kamu, ja som ešte nezískal ani jeden star drop. Čo sa dneska so mnou deje? Ja mám toto asi najhoršia mapa podľa mňa. Ja ho nemám vôbec rád. Že vôbec. Bum. Dobre, nemajú šancu, že sú slabí. No. Amber. To je Edgar. Ideme. B, cool. No Piper nič neurobí. Vyhrali sme. Nemajú šancu. Yes, vyhrali. 13 pohárikov. Poď, niečo do... Ne, nič. Kamu, prečo mám takú smolu? Tak idem hrať. Franket, mám iba tento, ten základný sa mi viac páči. Nič, škoda. Lebo idem Mortisa. Kámo. Jaj. No. To budú dobrý. No, ten Frank. Neviem, či bude dobrý, ale asi nie. On si fakt musel zobrať Mortisa. Jupi. Dal som to tak, že pohoda. Na doma. Kámo, keby som dal ultinu, možno by som ho zabil. A to jedno, vyhrali sme. Kámo, Mortis je OP. Bum. Ja budem najlepší hráč. 5 kilov. Dobre. R.
Super. 20 blingo. Teraz idem na idy. Joj. Candy. Dobre, prvý kill. Oh. Tá Piper mi dala ale extrémne petardy. Kámo, to bude nejaký extrémne dobrý hráč, tá Piper. Tak už nie. Joj. Ale Mortis je OP mi príde. Jak moc OP. Mandy. Epic. Tam nič vypadne. Jaká je šanca, že by mi padol Brawler? A počkaj ešte toto. 30 damage. Level 13 Spikeovi. Ja neviem, fakt asi toho Mortisa. Podľa mňa je najlepší. No akože najlepší Brawler úplne najlepší není, ale taký v pohode. Idem na kitku. Kamo, ja nemám žiadnu na ňu gadžetu. Kamo, to je na tom najhoršie, ale. To čo mu videl, ale mohol zabiť kitku, ktorá má 150 HP, či koľko mala more. No, ale aspoň zabil tu Sandy. El Primo, aha. To je El Primo. El Primo, poď! Skoč! El Primo! Yes. El Primo to dal. Kamo, ja si na Mortisa kúpim na nejakú gadžetu. Budem mu pušovať na prestíč. Kamo! Mňa to zachránilo, že mi to zobralo. Jak? Kid, zober si. Moje trpaslíka. Moja kamarátka. Yes, dali sme to. Yes. Super. Fú. Ja. Oh. Poď. No nič. Vyhrali sme ale. Yes. Jaký ký jedna a má baba. Čo je? Spike to dáš. Ty kokos, to čo je? Ak tá Ems ide fajtiť, tak umre. To mi je jasné. Kámo, kde? Poď sem. Nita. Dostaneš. Bomby. Nie, chod preč. Ježiš. Kamo. Jak? Ja som skoro umrel. Je to moje... Nie, ona je... No, Juju.
Yes, dali sme to. Dobre, vyhrali sme. Rare. Super. Fakt, tá hra ma neznáša. Úplnú smolu mám. Ak túto hru vyhráme, tak mám 4 nová dropy. Ak prehráme, tak nemám nič. Potrebujeme to proste vyhrať, ale. Yes? Mandy ide. Kámo, tomu som dal úplne bomby. Tomu Spikeovi. Tomu som dal totálne petardy. Skúste! Nemajú šancu asi. Asi nemajú. No vyhrali sme, kámo. Nie. Kámo, poď, poď. Nie. Travo, Mandy. Mandy, poď. Mandy. Alebo Shelly. Alebo ja neviem kto. Zabite ho. Mandy. Yes. Takže máme 4 nová dropy. Kámo. Tam musí padnúť nejaký skill alebo niečo. Prvý. Tam bude niečo dobré. Aha, vylepšenie. Dobre, nabí. Ideme. Poď niečo. 4 prsty. Na Juju. Dobre, to bude PowerPointy. A posledné. Zase na Juju. Už má na Power 3, 14, či koľko to. 120 damage, 12 a 27. Dobre. Koľko trvá ešte tento event? 22 dní. No tak neviem, či zabijem tu Finks. Sa mi zdá, že iba túto. Tu Juju mám na 14. Dobre. Tak to asi. Aha, počkaj. Ešte toto otvorím. A potom ukončím video. Chaosro, poď niečo dobre. Super rare? Rozvoj sa, alebo poď. Yes? Epic, poď, prosím. Super rare. Dobre, nevadí. 2 super rare. Dobre, tak to asi ukončím toto video. Dúfam, že sa toto video vám páčilo. Zanechajte mi like a odber na tento kanál. A budem sa tešiť na vás na budúce. Čau.